ďalšie ubytovanie. Sprcha veľká. Čistá. Kvalitné postele. Balkón. Telka. Internet dobrý. Deň 7. Odchádzame z mesta Foča. Ideme do Čiernej Hory. V podstate popri rieke Piva, ktorou sme už išli. A tam pri priehrade odbočíme hore do kopcov a pôjdeme že vraj najkrajšou cestou v pohorí Durmitor. Tak uvidíme. No čo, ideš? Felicia došla až do Čiernej Hory. Dobre auto, detko, kúpel. Dobre. Takže už máme 1200 km prejdených na Felicii. Sme v Čiernej Hore, ideme do Durmitoru. Najznámejší most na trase. A priamo pod ním je Via Ferrata. Nezabudni si svetla zapnúť. Ani svetla si nezažala a prešla si tunelom. No čo? Čo máš pocit? Aký? Že ten most sa len zlomí a zlomí. A na žabliak. To je dobrá križovatka. Nevidím nič na kamere. Nič. Svetlo. Feldička zdýma hore kopcom, zdýma, ale ide. A teraz vystúpame hore až na vrch skal a stáde budú výhľady na celú dolinu. Odtiaľ to je krásny výhľad. Aj na cestu, po ktorej sme išli. Tu je dobrá cesta, tu sa jazdí.
selo. Ale planiny sú tu riadne. Serus. Nech sa páči. Baba kývala. Azurivý fotograf. Durmitor. Krásne sú tie kvetiny. A záveje tu boli riadne. A sme v Dolomitoch priamo v Taliansku. Skoro. Však to sú 3 kríme, toto sú není 3, ale 2 kríme. Čo máme dneska? Gulašek, Gulašek, ja? čevapy Gulášek. a čorbu telaciu. Telacie Čiže polievka. Všetko si zjedla. Okrem cibule. Si najedená, čo? Ja? Tak ja. Spolu. No. Guláš dobrý. Guláš dobrý. Čorba dobrá, teplá, parádna. Takže ďalšie ubytovanie. Také maličké, ale čisté. A parádna kúpeľňa, čo je pre mňa dôležité, lebo keď mám veľký sprchovací kút, je to super. Deň ani neviem koľky, myslím, že 8. Ideme z Nikšiču cez Podgoricu na Skadarské jazero. No a tuto na ľavej strane je taký najznámejší kláštor, vytesaný do skaly. Volá sa, že kláštor Ostrog.
Ale tam sme už boli, tak dnes tam nejdeme. A hen tam ho je vidieť. Hen tam je. Vidíš ho? Medzi oblakmi je hore. Áno, vidno. Za 150 metrů odbočte mírně vlevo a potom... 14 rokov okolo toho chodíme a nevedeli sme, čo to je. Pekná je. UFO. No a odtiaľ to je nádherný výhľad na celú Podgoricu. Most, Lánový, centrum. Čo z toho videl? Neviem. Virpazar, bar, krížom cesta, bez ľudí, s nádhernými výhľadmi. Ale idú vtáčence. Tento bar má najviac činžakov, to je také industriálne centrum túto pobrežia, lebo tam je aj rafinerka. Si v Miami, si v Amerike. No však hovorím, si v Amerike, Miami. Welcome to Miami. No aká je pláž? Veľká. Piesočná. Prvé dojmy. Dlhá. Piesočná. Až na tie vlny všetko v poriadku.
Deň 8? 9. Deň 9. Odchádzame z mesta Ulciň v Čiernej Hore a ideme smer Albánsko. Však jaké kaňone cestou do Albánska. A to som myslel, že to bude úplne rovina. Vieš, až po Albánsku. Krasavice. Ide. Jak nás chránia raptormi.